hoci aj na diaľku. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. Stále sme v spojení. Ako to zvládaš doma? Sme boli 4-krát vonku, už nechoďme. Nič iné nerobím, len venčí. Skvelé nápady. Toto je najväčšie rúško, aké som vedel zohnať. Ty si chránený teda 100%. A výnimoční hostia Vlada Voštinára. Ja som sa kurvám namalovala a to je poprvé za 3 týdny. Zostali sme doma. V pondelok večer na Jojke.